Moc historických skvostov, aj to píšu o našej krajine cestovateľské bedekre. Máme 180 stredovekých hradov a 425 zámkov či kaštieľov. Koľko vás vyjde návšteva niektorých z nich a ako je to s parkovaním, zisťovali kolegovia v regiónoch. Nachádzame sa pár metrov pod Spišským hradom. Výstup pred jeho bránu by nám mal trvať približne 10 minút. Zaparkovali sme z východnej strany bezplatne. Auto ale môžete nechať aj v Spišskom podhradí. Tam sa už ale za to platí, no a výšľap vám môže trvať aj dobrú polhodinu. Jeden dospělý. Na UNESCO pamiatku je pre jej rekonštrukciu aktuálne zľavnené vstupné. Za niektorých členov rodiny neplatíte nič. 10 €, normálka taková. Ať to mají za co opravovat. Koukali jsme po různých památkách, hradech. Nejvíce nám líbil ten Spišský. Turistom sú dostupné časti, ktoré ešte nikdy neboli prístupné a uzatvorené časti hradu si vedia pozrieť aj v našej virtuálnej realite. História hradu je zaujímavá, ale turistov najviac vždy zaujíma to mučenie. My sme práve prišli k Nitrianskému hradu. Priamo na hrad sa ale autom nedostaneme, ideme teda nájsť parkovisko. Platené parkovisko je pred vstupnou bránou. Neďaleko pri zimnom štadióne, ale môžete zaparkovať aj zadarmo. Cena vstupného sa odvíja od toho, čo chcete na hrade vidieť. Zaplatíte od 1 do 6 €. Prekvapilo ma, že je to ako relatívne lacné. Nitriansky hrad je vlastne jedinečný tým, že je stále obývaný. Náš biskup William Judak tu naozaj stále aj býva. Ako dlho trvá tá prehliadka hradu? Veľký okruh vlastne trvá hodinku až hodinku 15, malý okruh trvá približne 50-55 minút. Nachádzame sa momentálne v najstaršej viditeľnej časti katedrály svätého Emeráma. Je výnimočná tým, že sa tu nachádza relikvia svätého Cyrila. Ide o kosť z jeho predlaktia. A to už prichádzame na mestské centrálne parkovisko v Bojniciach. Parkovisko je neďaleko zámku a ak tu zaparkujete svoje auto, za celý deň zaplatíte 7 €. Si myslím, že to je celkom rozumné na celý deň. Dobrý deň, ja by som si poprosil jeden lístok pre dospelého. Nech sa páči, samozrejme 15 € vás poprosím. Deti v závislosti od veku od 0 do 7 €. Ja si myslím, že je to super. U nás taky. Pre nejakých tých ľudí, ktorí si to môžu dovoliť, tak je to adekvátne. Okrem prehliadky zámku je v cene aj vstup do travertínovej jaskyne. Mnohých ale zaujíma toto zrkadlo. Hovorí sa, že každý, kto sa do neho pozrie, aspoň na chvíľu sa usmeje, opekní. Gro návštevníkov Ľubovnianskeho hradu necháva autá na tomto parkovisku 4 € na deň. 4 € na deň. Áno, áno. Adekvátne by som povedal. Býva to aj horšie. Pánstvo ťahali koče. My kráčame horehradným kopcom po svojich. Od parkoviska je to presne 966 krokov a trvalo to ani nie 9 minút. Za dospelého je to teda 9 €, deti máme od 10 centov až po 5 €. V Čechách to stojí tak podobne. Čo je najväčším ťahákom, si netrúfnu povedať. Mimoriadne hrdí sú na kópiu korunovačných klenotov. Keby som si chcel tú korunu vyskúšať? A ja by som vám to neodporúčal. Ani ja, ani vy nie sme hlavy pomazané. Mohlo by nám to priniesť smolu. Hovorí legenda. Hovorí Dalibor Mikulič. Regionálne štáby a Marek Vnenčák, televízia Markíza.